Ahojte, vítajte pri prvom vydaní správ v tomto školskom roku. Dnes, ako vidíte, s novými moderátormi Tomásom a Matejom. Matej, ako sa cítiš v tejto pozícii? No, je to nová skúsenosť, poviem ti. Keď sa nám to podarí dotiahnuť až do konca. Tak poďme teda na to. Školský rok sme začali ako vždy na nádvorí našej školy a pomaly sa dostávali do tempa. Všetci o rok starší, skúsenejší, plní očakávaní, čo nám rok 2024-2025 prinesie. Jasné, vyučovanie je už pre každého žiaka klasika, ale asi najviac sa tešíme na exkurzie, výlety, besedy, akcie, projektové dni a všetko, kde ide vyučovanie trochu bokom. A hneď pár dní po začatí školského roku si to namierili 8-aci do Kežmarku. Exkurzia do artikulárneho kostola Najsvätejšej Trojice, Baziliky svätého Kríža a samozrejme liceálnej knižnice. Boli veľmi poučené a plné zaujímavostí. Každá prehliadka bola komentovaná profesionálnymi sprievodcami, dokonca pánom farárom, ktorý v Bazilike svätého Kríža priblížil 8-akom nielen historické fakty, ale aj súčasné fungovanie baziliky a svoje pôsobenie v Kežmarku. Áno, tejto exkurzie som sa zúčastnil a bola naozaj veľmi dobrá. Po nás si na nohy obuli tulavé topánky prvostupňari. Exkurzia do centra Popradu. Spoznávanie nášho mesta, jeho zákutí, histórie a následne železničné cestovanie, ktoré má pre Poprad obrovský význam. Jednoducho všetko, čo sa dá stihnúť v rámci krátkeho času. Oddych si naši menší spolužiaci užili na Štrbskom plese a následne sa vrátili späť. Tak na prvom stupni sa vždy niečo deje. Trochu im môžeme závidieť, že po obede môžu tráviť čas v klube, kde to vždy žije. Akcia Pošli drakov do oblakov vyšla skvelé a na oblohu sa vzniesli šarkany najrôznejších tvarov a farieb. Okrem toho samozrejme nesmieme zabudnúť na deň jablka. Áno, žiaci v klube venovali jablku celý týždeň. Tvorili jablká, jedli, ochutnávali a každý deň sa dozvedeli niečo nové. S heslom Pre zdravie jedno jablko denne túto peknú akciu ukončili. Ale poďme opäť na druhý stupeň. 28. októbra sme si pripomínali deň knižníc a tento deň vyšiel na výborný. Žiaci 8. B pod vedením pani učiteľky Pitnerovej pripravili pred najmenší krásny zážitok. V knižnici na nich čakali fantastické príbehy, ktoré prezentovali žiaci žiakom umocnené kostýmami, súvisiacimi s čítanými príbehmi. Neskôr boli všetci pozvaní na prehliadku pokusov do školskej knižnice. Výskumníci si ich vopred predviedli a vysvetlili divákom, ako môže teplý vzduch z konenej fľaši pohnúť mincov, ako sa dokážu v miske otvárať papierové kvety, ako nafúkať balón pomocou plastovej fľaše, aká chemická reakcia vznikne, ak zmiešame olej, vodu a šumivú tabletu, prečo zhasne sviečka v kádičke. Tomu hovoríme tvorivé vyučovanie. Po tejto akcii prišla hneď ďalšia. Piatáci si to namierili do Astronomického ústavu v Starej Lesnej. Prehliadka observatória s ukážkou ďalekohľadu a jeho využitia pri pozorovaní vesmíru bola ako z filmu. Žiaci si mohli pozrieť čierne škvrny na slnku, polárnu žiaru nad Tatrami, obdivovať slnečnú koronu a videli aj záznamy nedávneho preletu komety, ktorý im priblížil pracovník ústavu. Z tejto exkurzie priniesli piataci do našej školskej knižnice veľmi vzácnu knihu Cesta za čiernym slnkom od pána Vojtecha Rušina, astronóma a slnečného fyzika, ktorý na svojich cestách obletel Zemegulu 29 krát a pracuje pre SAV už od roku 1959. Táto kniha je dostupná u nás v škole. Príďte sa na ňu pozrieť. No, na to, že stále hovoríme o oktobrových akciách, tak je toho celkom dosť. Nemôžeme zabudnúť ani na parlament a jeho činnosti. V mesiaci október sme upozornili na veľký hluk v jedálni. Snažili sme sa medzi žiakmi prezentovať myšlienku zníženia decibelov. V úvode to malo celkom úspech, ale teraz sme bohužiaľ tam, kde sme boli. Na tom budeme musieť ešte popracovať a začať od seba. Veď ten hluk si robíme sami. Mali by sme sa trochu krotiť. Okrem toho sa nám podarilo udržať myšlienku otvorenej telocvične počas veľkých prestávok a vytvoriť aj chill-out zónu. Milí spolužiaci, ak máte cez prestávku chuť sa zahrať s loptou, nech sa páči. Navštívujte telocvičňu. Ak hľadáte ticho a pokoj, navštívujte priestor 4. poschodia pri triedách fyziky, slovenského jazyka a nemčiny. Okrem týchto aktivít obnovila naša členka Mima Foodbox.
ktorý nájdete v jedálni. Matej, máme tam ešte niečo? Tomás, máme toho ešte veľa. Poďme teda na to. Pomaly sme sa preniesli do novembra, ktorý tiež stal za to. November začal výzvou, koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Veľmi pekná akcia zameraná na potichu seniorov, ktorí sú často sami. Pani zástupkyňa má už plnú kanceláriu darčekov a nás teší zapojenie sa žiakov do tejto akcie. Ďakujeme každému, kto takýto darček plný lásky priniesol. Áno, okrem tejto výzvy sme v novembri zbierali staré mobily, absolvovali súťaž Ibobor či premietanie cestopisu v kine Tatran. Tohtoročné premietanie o Indonézii bolo fantastické a veľmi obohacujúce. Na tento cestopis sme nadviazali tematickým dňom Svetová kultúra. O tomto dni viac naša reportérka. Pondelok 11.11. sme strávili svetovo. V rámci projektovaného dňa s názvom Svetová kultúra sme sa my žiaci zoznamovali s kultúrami sveta, ale aj s domácimi zástupcami, ktorí sú vo svete uznávaní vďaka svojej práci. V triedach a telocvičniach žiaci spoznávali rôzne kultúry. Napríklad šiestáci precestovali Afriku. Témou boli pyramídy, Masajovia, mnohé iné kmene a zaujímavé informácie. Siedmáci ochutnávali svetovú kuchyňu, piatáci sa potrápili s čičmanskými motívmi, osmaci zas poznávali prácu Dušana Jurkoviča a deviatáci spojili príjemné s užitočným, keď v telocvični hrali hry z rôznych kútov sveta. Dokonca svoj deň odštartovali tancom haku a na záver vytvorili prepojenie kultúr takmer zo všetkých svetadielov. Počas tohto dňa sme pochopili, ako sa jednotlivé kultúry dokážu ovplyvňovať, ako preberáme prvky z iných kultúr a naopak, ako našu kultúru prezentujeme vo svete. Dozvedeli sme sa mnoho zaujímavých informácií, rozšírili sme si obzory, zistili sme, že hoci sme malá krajina, naša kultúra, naše pamiatky, naše umenie môže byť aj svetové. Pochopili sme, že my sme nositeľia našej kultúry a aj jej tvorcovia. Okrem nových informácií si odnášame aj poznanie, že hoci je naša kultúra krásna, preberanie iných zvykov, myšlienok, možno aj tradícií je úplne prirodzené. Tešíme sa na ďalší tematický deň. Ako sa ti tu dnes páčilo? Dobre, proste zabavné to bolo. Ako sa tu dnes cítiš? Dobre, veľmi dobre, proste neviem ako, veľmi dobre. Ďakujem. Ako sa ti tu dnes páči? No páči sa mi tu, dobre, fajne, hej. Ako sa tu dnes cítiš? Výborne. Ďakujeme. Ako sa ti tu dnes páči? Páči sa mi tu veľmi. Čo ste dnes robili? Robili sme prácu s textom a projekty na tému Dušan Jurčovič. Ďakujeme. Ďakujeme. Po tomto dni sme opäť prišli s aktivitou v parlamente. Akcia Slow Fashion priniesla nečakaný záujem. Žiaci do školy prinášali odevy, ktoré už nenosia a následne ich mohli zameniť za iné. Chceli sme takto poukázať na šetrenie životného prostredia a striedmosť. Šťaststvo, ktoré nás ostalo, nebolo ho veľa, sme odniesli na charitu, čím sme pomohli ďalším ľuďom, ktorí to potrebujú. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili. Niečo podobné urobili naši spolužiaci na 1. stupni, tentokrát s hračkami. Burza hračiek v klube sa všetkým páčila. Mnohí sa síce museli vzdať svoje hračky, ale na druhej strane si domov priniesli novú. Túto akciu si určite zopakujú aj o rok. Stihli sme toho dosť a samozrejme popri tom stále prebiehalo vyučovanie. Je to teda všetko, Tomás? Ale kdeže, ešte sme nehovorili o športe. Hoci máme za sebou len prvý štvrťrok, naši športovci sa už tiež dostali do akcie. Ešte v septembri bola na programe plavecká súťaž, kde sa našim darilo mimoriadne. V celkovom hodnotení skončila naša škola na 4. mieste a individuálne úspechy brali Daniel Zacharovský, ktorý bol 2-krát zlatý, a Zoe Turská, ktorá získala striebornú medailu. Blahoželáme. Na našej škole bola zorganizovaná súťaž v stolnom tenise. Viac sa dozviete v reportáži od našich spolužiakov v teréne. Naša škola zorganizovala prvé kolo v stolnotenisovom turnaji žiakov. V rámci Žiackej ligy mesta Poprad, ktorá je jedinečnou svojho druhu na Slovensku, sa dnes v našich telocvičniach odohrali zápasy medzi žiakmi z Spišskej Soboty, Matejoviec, Veľkej a samozrejme našimi domácimi zástupcami.
Stolný tenis patrí medzi športy, ktoré majú v našej škole tradíciu a sme v ňom veľmi úspešní. Veď v minulom školskom roku postúpili naši na majstrovstvá Slovenska, kde skončili na 4. mieste. Uvidíme, ako sa nám bude dariť v tomto roku. Žiacka liga mesta Poprad je dlhodobá súťaž, ktorá bude vrcholiť v druhom polroku. Našim chalanom držíme palce, aby dosiahli čo najlepšie výsledky. Ako ste spokojní s organizáciou turnaja na našej škole? Ja som s organizáciou strašne spokojný. Je tu príjemné prostredie, máte dostatok stolov, je tu aj deti, ktoré povzbudzujú, takže myslím si, že atmosféra je na ping-pong veľmi vhodná a sme radi, že sme tu. Ďakujeme. Ako sa tu cítiš? Je to tu super. Ako sa máš? Parádne. Ako myslíš, že dopadneš? 4. Ďakujeme. Prečo 4? Lebo sme slaví. Ako sa tu cítiš? Tak veľmi dobre, vládne tu dobrá atmosféra, hráme všetci ping-pong, bavíme sa. Ako myslíš, že dopadneš? Tak určite nevyhrám, ale rád by som sa umiestnil dobre, lebo síce sú tu aj takí, čo sa venujú ping-pongu dlhšie ako ja, ale dúfam, že nebudem posledný. Ďakujeme. Stolnotenisti a stolnotenistky to nakoniec dotiahli na okresné kolo, v ktorom neboli až takí úspešní ako minulý rok. Ale hlavu hore, ideme ďalej. Prvý stupeň sa športu tiež aktívne venuje a úspešne nás reprezentovali futbalisti. V McDonald's Cupe si zatiaľ počínajú veľmi dobre a v tejto dlhodobej súťaži sú zatiaľ na popredných miestach. Rovnako ako v prehadzovanej, ktorá sa organizovala opäť u nás, táto súťaž je rovnako dlhodobá a po prvých 2 kolách, ktoré naši reprezentanti odohrali, je naša škola zatiaľ na 1. mieste. Veríme, že zopakujeme minimálne taký úspech ako minulý rok. Držíme palce. No a do športu môžeme určite zahrnúť aj turistov z Letnej, ktorí cez víkendy nelenia a s pani učiteľkami brázdia turistické chodníky. V našom okolí našťastie ich tu máme dosť. Takže je stále čo objavovať. Za toto krátke obdobie v škole už majú za sebou Beliansku jaskyňu, Popradské pleso či nádhernú chatu v Belianských Tatrách. Plesnivec? Nuž Matej, myslím si, že sme toho stihli v škole naozaj dosť. A to sme určite do správ nedali všetko. No to určite nie. Nespomenuli sme tu všetkovedka, besedy, ktoré sme tu mali organizované, prednášky, návštevy divadiel a mnoho ďalšieho. V našej škole sa jednoducho stále niečo deje. A tešíme sa, čo priniesie december a január. Okrem Vianoc. To budú určite aj super akcie, o ktorých vás budeme informovať v nasledujúcich vysielaniach. Tak, máme to za sebou. Ako sa teda cítiš, Matej? Myslel som, že to bude horšie, ale nakoniec celkom fajn. Možno to zopakujeme aj na budúce. Uvidíme. Zatiaľ vám ďakujeme za pozornosť a dovidenia.